Ani nie 3 týždne po predošlom mestskom zastupiteľstve sa v strede decembra stretli poslanci na ďalšom, v poradí už 22. zasadnutí, ktoré primátor mesta zvolal nad rámec plánovaných. Bolo potrebné ho zvolať kvôli tomu, lebo ministerstvo školstva vydalo rozhodnutia o vyradení elokovaných pracovísk materských škôlok a zriadení nových materských škôlok na konci novembra, ktorého pravoplatnosť nadobudla, keď dobre pamätám, 4. decembra, čiže z tohto titulu bolo nutné zvolať toto mimoriadne zastupiteľstvo, aby 1.1.2021 mohli začať fungovať materské škôlky na území mesta ako samostatné právne subjekty. Na návrh predkladateľky vedúcej odboru školstva mestského úradu poslanci schválili najskôr všeobecne záväzné nariadenie o zrušení elokovaných pracovísk materskej školy, a to na Francisciho ulici, taktiež na Gustáva Hermana, Gašpara Hajna a na Predmestí. Následne schválením ďalšieho poslanci rozhodli o zriadení samostatných subjektov 4 materských škôl s jedálňami na rovnakých adresách. Škôlka v Levovských Lúkach zostane i naďalej elokovaným pracoviskom spadajúcim po novom pod materskú školu na Predmestí. Bez zmeny zostáva materská škola na železničnom riadku, ktorá bola aj v minulom období samostatným právnym subjektom. Súčasťou opätovného kreovania samostatných materských škôl budú aj voľby nových štatutárov. K 1.1.2021 som poveril vedením týchto materských škôlok terajšie zástupkyne a následne po kreovaní školských rad prebehne výberové konanie na funkciu riaditeľok alebo riaditeľov materských škôlok. To znamená, predpokladám, že celý proces by mal byť ukončený maximálne k 1.7.2021. Vedenie mesta si od tohto opätovného osamostatnenia materských škôl sľubuje najmä zvýšenie rôznorodosti aktivít v týchto zariadeniach pre deti predškolského veku. Posilní sa súťaživosť medzi materskými škôlkami ako takými. Tým, že bola len jedna materská škôlka na území mesta a 5 elokovaných pracovisk, tak materská škôlka so svojimi elokovanými pracoviskami spadli do takého šedého priemeru a vytrácala sa určitá súťaživosť medzi jednotými právnymi subjektami. Odpoveď na otázku ekonomickej efektívnosti oproti predošlému modelu jednej spoločnej škôlky by mala byť zodpovedaná až po skončení ďalšieho hospodárskeho roka 2021. Budeme sa snažiť určitým spôsobom, aby každá jedna materská škôlka dostala toľko peniazy, koľko v dnešnej situácii môžeme dať a koľko bude potrebovať. K ďalšej dôležitej zmene po tomto zastupiteľstve dochádza v rozsahu kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra, kde pribudlo oprávnenie kontrolovať a porovnávať daňové priznania k nehnuteľnostiam právnických a fyzických osôb na území mesta s ich skutočným využitím, či už na účely bývania alebo podnikania. Nielen môj predpoklad je ten, že pokiaľ sa to zosúladí, všetky tieto tri časti, to znamená list vlastníctva, skutočné využívanie nehnuteľnosti a skutočne podané daňové priznanie k daní z nehnuteľnosti mestu, sleduje sa tým, že v tomto súkolí nám uniká časť mestských daní, ktoré sa nedostávajú do pokladnice mesta, ale je takýmto spôsobom obchádzané platenie daní z nehnuteľnosti. Mesto preto odporúča všetkým subjektom vo vlastnom záujme prekontrolovať a zosúladiť túto daňovú povinnosť voči mestu so skutočným stavom.